Ako? Easy. Ja, vlastne, tak rýchlo, skoro. Pozrieť si toto úplne láske. Easy. Olek si to už by si tak 25 krát nemal, ale pohode, easy. Čo je za to? Ty čo hráš? Čo? Oh, whoa. Chill, man. Prihraj mi sa pred bránu. Už sa tam kotúvam. No ale ja som bol na streche. No idem, takto sa to robí ten.